Peter Pellegrini bol zvolený za prezidenta vďaka ruským vplyvom. Odhlasoval práve teraz Európsky parlament. Úplne vážne, ide o uznesenie piatich frakcií, ktoré sa volá uznesenie o obvineniach z ruského zasahovania do činnosti Európskeho parlamentu a nadchádzajúcich európskych volieb, ktoré prešlo viac ako 400 hlasmi pred pár minútami v Európskom parlamente, kde sa schválil aj text, že počúvajte dobre. V roku 2020 požiadal Peter Pellegrini, vtedajší slovenský premiér, o pomoc maďarského predsedu vlády Viktora Orbána s cieľom získať podporu Kremla. Výsledkom bola návšteva premiéra Pellegriniho v Rusku vo februári 2020, a to 3 dní pred voľbami. A takisto sa tam píše, že parlamentné voľby v roku 2023 boli terčom ďalšieho ruského zasahovania a dezinformačných kampaní, keďže Peter Pellegrini bol teraz zvolený za prezidenta a v júni 2024 sa ujme funkcie. Tento návrh uznesenia zabezpečil schválenie samozrejme progresívec Bilčík spolu s ďalšími progresívcami, ktorí majú v Europarlamente bohužiaľ ešte stále teda väčšinu. Ale aspoň vidíte, ako útočia na Slovensko v Štrásburgu, v Bruseli, ako klamu a ako sú schopní podkopávať demokraciu len preto, aby sa dostali k moci. Viete, ja nie som volič Hlasu ani Druckera a ani Dolinkovej. Ale môžem slúbiť, že ako poslanec Európskeho parlamentu sa zastanem každého Slováka, každého voliča, ktorému sa deje krivda, o ktorom sa proste aj tu v Európarlamente klame a na ktorého sa kydá. Pretože v zahraničí musíme držať všetci spolu. Pozdravujem na Slovensko.